Dala sa vraj do budúcna poistiť a preto sa jej teraz ľahšie dýcha. Moderátorka Mária Zelinová sa rozhodla podstúpiť proces zmrazenia vajíčok, o ktorom nám onedlho porozpráva. Čas je totiž najdôležitejšia veličina a o tom, že je to tak aj v tomto prípade, nám porozpráva a potvrdí aj doktor Tomáš Bagoci, ktorý je špecialista na liečbu neplodnosti. A ja obidvoch týchto hostí vítam teraz u nás v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže o akej téme sa tu ideme rozprávať? Zmrazenie vajíčok, egg freezing, niekto by to možno poznal pod názvom social freezing, tak čo to je? Je to spôsob v rámci reprodukčnej medicíny, kde sa vajíčka získajú, ale ešte pred oplodnením sa zamrazia. Je to taková, ako je, takovým spôsobom sa dajú zachovať tá plodnosť, čiže žena v určitom veku môže využiť túto možnosť, ak vie, že v najbližšej dobe nechce zakladať rodinu, plánuje to neskôršie, tak toto je spôsob, ako si môže tú kvalitu tých vajíčok zachovať. Ty si bola, Majka, aj doktorová klientka, tak vlastne bol presne toto dôvod, prečo si sa aj ty rozhodla to podstúpiť? Čo to bolo? Nakoľko neviem, čo bude v budúcnosti, neviem, či stretnem vôbec toho partnera, alebo kedy ho stretnem, takže toto bol dôvod, prečo som si dala zamraziť vajíčka, keďže mám už 35 rokov a obávala som sa, že ak by ten pravý prišiel možno okolo, ja neviem, 37, 8, tak už by som mohla mať problém s otehotnením, tak som sa poistila. Kedy sa nad takouto zvláštnou formou poistenia vlastne začala ty zaoberať, pretože bežne možno, že na takéto niečo nerieši, stále možno čaká, sa to odkladá a vlastne možno nikdy ak takémuto ani aktuálne nedojde. Okolo 30-ky som nad tým začala rozmýšľať, ale vtedy to bola iba taká letmá myšlienka. Stala som sa vraj, a mám čas a uvidíme, ale už som na to myslela a vedela som, že niečo takéto existuje, len tým, že to nebolo veľmi propagované, tak som sa tým nezaoberala až tak viac. No a už okolo tej 35-ky som si povedala, že idem do toho. Keď sa ešte doktora opýtam, tak stále mi napadá k tebe otázka, že teda prečo si sa vôbec týmto začal zaoberať, kde si vlastne ty nejakým spôsobom možno informáciu o tom dostal, niekto ti to poradil, alebo z jasného neba to neprišlo. No určite, mám kamarátku, ktorá to podstúpila už po deťoch, si dala zamraziť vajíčka, takže to bol taký ten môj prvý kontakt so social freezing a potom som si už doštudovala veci a vyhľadala som kliniku, a teda Reprofit. Vy už ste teda spomenuli, teda ten asi teda primárny dôvod, čo to bude, ale teda prečo by sa žena nad týmto mala možno zamýšľať a keď je to vhodné začať riešiť? No, hlavný problém je v tom, že matka príroda vymyslela tak veľmi nerovnomerne, to rozdelila tú plodnosť medzi ženu a muža. U mužov sa tvoria spermie vlastne celý život, kdežto u ženy vlastne tá žena sa narodí so všetkými vajíčkami a jej plodnosť fakticky začína klesať už v 30-ke. A o 30-ke klesá nielen počet tých vajíčok, ale aj kvalita tých vajíčok. A práve proti tomuto poklesu sa dá vlastne čeliť týmto zamrazením. Pretože čím skorej vlastne tie vajíčka sa využijú, tak tým vlastne sa viac tá zabezpečí alebo poistí sa vlastne tá žena do budúcna proti vlastne poklesu kvality tých vajíčok. Niekto, kto to počúva, tak by si možno myslel, že povie áno, tak dáme zmraziť a potom je tam 100% istota. Je to tak? 100% istota nie je nikdy. V medicíne neexistuje 100% istota, ale výrazne sa navýši pravdepodobnosť, že keby aj došlo k prirodzenému vyčerpaniu tých vajčníkových rezerv, a to dochádza u každej jednej ženy, tak vlastne stále zostáva jej vlastný genetický materiál vajíčka zamrazené, ktoré vlastne nezávisle na dĺžku skladovania sa dá kedykoľvek do budúcna rozmraziť, použiť a vytvoriť z toho také isté kvalitné embria, ako keby v tej dobe zakladala rodinu, keď si mrazila tie vajíčka. Dobre, že ste povedali, toto som sa chcela aj opýtať, že vysvetlíme ženám, že možno práve tým zmrazením nedôjde k nejakému porušeniu, alebo nezáleží vlastne ako dlho tam budú uložené, že teda bude presne tá ich kvalita rovnaká, ako je to možné a vlastne teda či naozaj je nejaká doba, že kedy by sa dalo povedať, že už je neskoro ich použiť. Určite tá technológia, dá sa povedať, na zamrazenie vajíčok, ktorá za posledných pár rokov veľmi sa rozvinula a používa sa tzv. Otvorený systém, kde sa vlastne tie vajíčka veľmi rýchlo sa zmrazia z teploty 32-36 stupňov na minus 196 stupňov. A práve zostávajú zamrazené pri tejto veľmi nízkej teplote v tekutom dusíku a práve dĺžka skladovania už je vedecky dokázané, že neovlivňuje kvalitu tých vajíčok. Čiže je jedno, či sú zmrazené mesiac alebo 10 rokov, tá kvalita zostáva stále rovnaká.
My, tí, ktorí pozeráme, to máme možnosť vidieť, tí, ktorí nie. Niekoľko takých vajíčok možno dokážete mať alebo za deň aj zmraziť klientkám? Tak aby vôbec to celé zamrazenie vajíčok dávalo zmysel, tak musí to byť efektívne. Príroda alebo v jednom menštruačnom cykle sa nachystá len jedno vajíčko. A práve tá stimulácia, ktorú používame pred zamrazením, stimulácia vaječníku, práve ďaka nej môžeme naraz získať 10, 15, 20 vajíčok od tej ženy. Čiže ten celý proces je výrazne efektívnejšie, než keby sme zbierali tie vajíčka po jednom z tých prirodzených cyklov. Takže sa je to vždy spojené so stimuláciou a čím viac vajíčok získame, tým je vlastne väčšia istota pre tú pacientku, že do budúcna o to väčšia pravdepodobnosť, že z toho vzniknú kvalitné embria, ktoré potom môžu dať vzniku tehotenstvu a porodu. Mm-hmm. Ty, Majka, viem, že si, keď to bolo v článku, alebo tak nechcela uvádzať vlastne, koľko tých vajíčok sa podarilo, alebo nie, čiže ak to tak platí, tak to stále budeme rešpektovať, len nám povedz teda nakoniec možno s tým výsledkom, či si bola spokojná, lebo zase v rozhovore, čo sme mali my spolu ešte pre našu reláciu Topstar, si vrala, že nakoniec to vyšlo ešte lepšie, ako aj ti doktor hovoril na tej kontrole, tak možno ako sa ty na to s odstupom času pozeráš? Toto bola moja jediná obava, koľko vajíčok budem mať, ale nakoniec to z môjho pohľadu dopadlo dosť dobre, takže nechcem to porovnávať, pretože ja som z toho bola tiež trošku vystresovaná pred tým odberom, lebo tesne pred odberom som netušila, koľko tých vajíčok teda môže mať, respektíve, lebo sú folikuly, ktorých tie vajíčka sú a nie všetky vajíčka sú tie dozreté alebo správne, ako pán doktor to určite vysvetlí. Takže obávala som sa, ale aj som sa porovnávala a nechcem, aby sa takto porovnávali iné ženy, lebo je to aj záťaž na psychiku. Mm-hmm. Tak ale teda bola si nakoniec šťastná, to nám povedz. Áno, pretože ma pán doktor perfektne nastavil, čo sa týka stimulácie, pýchal som si injekcie a tam vzhľadom na moju ovária, tak vzhľadom na moju tú ováriovú rezervu, a taktiež aj na sono vyhodnotil správne, akú liečbu mi dajú a vyšlo z toho dosť vajíčok, takže odhadol to správne. Tak koľko tých vajíčok je teda dosť, alebo kedy by sa klientka, keď má načítané, nemusela báť, že teda a v akých číslach sa to pohybuje, aké je to rozpätie? Myslím, že najlepšie to ukazuje, keď si to porovnáme v rôznych tej vekovej kategórie. Ak 30-ročná žena príde a povie, že chce si zamraziť počet vajíčok, aby z toho je s najväčšou pravdepodobnosťou narodilo sa aspoň jedno dieťa, tak stačí je zamraziť zhruba 10 vajíčok. 35-ke to sa pohybuje okolo 15-20 vajíčok a keď má žena 40 rokov, tak musí zamraziť kľudne aj viac než 30 až 40 vajíčok, aby vlastne mala tú istú istotu, ako v 30 tá žena pri 10 vajíčkach. Mm-hmm. Takže čím vyšší je ten vek, tým viac stúpa tá nekvalita tých vajíčok, tým viac vajíčok je potreba mať zamrazené, aby vlastne tie isté šance boli zachované. Mm-hmm. Tak tu je tá najdôležitejšia veličina, ako som spomínala, čas v tom úvode. Áno, presne tak. Tak kedy by mala o tom žena začať uvažovať? Majka povedala, že ona teda v 30 sa s tou myšlienkou pohrávala a teda okolo tých 35 teda už došlo aj k tej samotnej realizácii. Je to tiež individuálne, pretože, ako som hovoril, nie u každej ženy rovnako klesá tá rezerva, ovariálna rezerva. Čiže ten pokles počtu vajíčok je individuálne. Jo? Mm-hmm. Takže niekedy tá 35-ročná žena už môže mať treba vyčerpané zásoby vajíčnikové a niekedy aj vo 40-ke môže mať zásoby ako 30-ročná žena. Takže jednak to je dosť individuálne. To sa môže vyhodnotiť len pri tej vstupnej konzultácii, či tam má žena dostatočnú ovariálnu zásobu, aby mala reálne, aby vedela, mohla dostať reálne očakávania, mm-hmm. čo vlastne sme schopní získať z tej liečby, koľko vajíčok. A keď ona posúdi, že áno, tento odhad jej vyhovuje, táto istota, čo sme schopní získať tým počtom vajíčok, je vyhovuje, tak vlastne vstúpi do tej liečby. Niekedy je určite potreba postúpiť viackrát tú stimuláciu, keď je nižšia reakcia vajíčnikov, vyčerpanejšia tá ovariálna zásoba, tak potom tá žena treba postúpiť dvakrát aj trikrát ten istý proces, aby si nazbierala ten počet vajíčok, ktorý jej vytvára ten pocit bezpečia alebo to poistenie do toho budúcna. Určite sa o tom procese budeme aj podrobne rozprávať, ale kým k tomu prejdeme, tak čo hovorí prax, aké boli vaše skúsenosti, možno nejaký extrém, čo sa týka aj pozitívnej teda toho výsledku, ale aj možno toho negatívneho, kedy ste sa natrápili. Mm-hmm.
Tak ono väčšinou sme pri tej liečbe plánujeme to tak, aby tá žena musela postúpiť len raz tú stimuláciu. Mm. Takže vždy sa snažíme tak nastaviť tú liečbu, aby nemusela viackrát tú stimuláciu postupovať, ale nedá sa nikdy dopredu odhadnúť, koľko tých vajčok bude. Tie ženy sú stále aj pri tej liečbe proste nevyspytateľné, takže vlastne ako zareaguje ten vaječník, koľko tam bude nakoniec folikulov a koľko bude v tých folikuloch tie vajíčka, tak to povieme, vieme povedať až na konci. Ale sú k tomu rôzne markery, ako my tomu hovoríme, také náznaky, či už na ultrazvuku, alebo aj z krvného vyšetrenia, sa dá povedať, akú reakciu môžeme čakať u tej ženy, u tej konkrétnej ženy z tej ovariálnej stimulácie. Kedy možno bola nejaká najstaršia pacientka, ktorá sa rozhodla využiť tie zmrazené vajíčka, čo máte vy v skúsenosť? Boli to aj ženy po 50-ke už často? Nie, to určite nie. Obecne sa doporučuje tento proces postupovať do tej 40-ky, ale sú výnimky. Môžu byť ženy, ktoré majú veľmi dobré zásoby vajíčok a kľudne to môžu postupiť aj v 41-42 rokov, ale obecné doporučenie do tých 40 rokov. Ono vo vyššom veku už potom tá kvalita vajíčok tak rýchlo klesá, že nemusia prežiť vlastne to rozmrazenie. Do 40 rokov tam nie je problém s týmto, ale potom už vo vyššom veku môže byť tento problém. Ale to je len doporučenie. To znamená, keď by niekto pozeral a povedal si, ja aj po 50-ke môžem, mám na to právo, pravda? Určite, ale po 50-ke to už rozhodne funguje. Mm-hmm. 95% žien už má vo 45-ke vyčerpané zásoby vajíčok. Jo. Takže na 45 ešte nebol nikto, kto by tento zákrok podstúpil. Jo. Mm-hmm. To je takový limit, biologický limit, ktorý nie sme schopní prekročiť ani s najmodernejšími technológiami. Ako náhle vaječníkové zásoby klesnú k nule, tam už vlastne nové vajíčka my nie sme schopní vytvoriť. Mm-hmm. Doktor hovoril, že sa podstupuje niekedy tá liečba, respektíve tá stimulácia aj viackrát. Ako to bolo v tvojom prípade? No, podstúpila som ju zatiaľ iba raz. Tak, a je to aj definitívne? Či to ešte človek nikdy nemôže nevie hovoriť, uh-huh, že nikdy, ale momentálne som tak nastavená, že jedenkrát stačí a uvidíme, čo bude. Uh-huh. Tak sa môžeme možno pomaličky pustiť do toho samotného procesu, teda ako to vyzeralo. Ty si kontaktovala, by teda žena vedela možno, ktorá chce teda nejako to prakticky z tvojho pohľadu o prevedenie. Ako to vyzeralo? Kontaktovala si svojho gynekologa, ktorý ťa odporučil, vyhľadala si kliniku, ako to bolo teda prakticky od začiatku? Robila som si prieskum kliník na trhu. Mala som dve kliniky, kde som rozmýšľala, že by som si dala teda zamraziť vajíčka. Čiže priamo sama, nešla si cez gynekológa svojho? Nie, nešla som cez gynekológa, ale vzhľadom na veľmi pozitívne recenzie som si vybrala Reprofit. Zavolala som a bola to úplná náhoda, pretože o 2 dní som už bola objednaná a teda som aj prišla na odber krvi, aby zistili, ako to je s mojou vajíčkovou rezervou. A potom som v podstate čakala ďalší mesiac kvôli cyklu, pretože väčšinou sa začína s liečbou v druhý, dobre pán doktor, hovorím, v druhý alebo v tretí deň cyklu. Takže som musela mesiac počkať a medzi tým som si všetko naštudovala, čo mám ako robiť, čo by som nemala robiť a začali sme s liečbou. Tak nám ešte povedz to svoje samoštúdium, čo obsahovalo, čo by si mala robiť, čo by si nemala robiť. Bolo niečo, čo ťa možno odhováralo, že ti bude v tom čase chýbať? Ja som čítala to až veľmi veľa, čo som čítať nemala, pretože na internetoch sa toho popíše všeličo, takže určite toto nebudem rozoberať a nikoho strašiť, lebo v konečnom dôsledku to, čo som čítala, ani nebola pravda. Takže úplne inak som to prežívala, keďže každá žena sme iná, sú to predsa hormóny, každá na hormóny reaguje inak. Ja som sa napríklad bála, že psychický stav sa mi zhorší, ja som bola taká šťastná, ja som mala jedno z najkrajších období, takže nemala som absolútne chuť ani na sladké napríklad, takže celá tá liečba na mňa vplývala pozitívne, ťažšie boli až posledné dni, nakoľko tie vaječníky skrz tie hormóny rastú, takže som cítila dosť veľký tlak v maternici a tým pádom som bola trošku obmedzená, čo sa týkalo cvičenia, ale to bolo všetko. Ja sa určite ešte k tomuto tvojmu stavu vrátim, ale teda pán doktor, povedzte nám to teraz vy z vášho teda profesionálneho hľadiska, teda ako tá liečba vyzerá už potom, čo tú pacientku teda si prevezmete, odoberie sa krv, vy zistíte, že teda koľko má tých vajíčok a asi aký je to materiál. Áno, keď zistíme z tých aj krvného vyšetrenia, aj z ultrazvuku, že tam sa dá predpokladať dobrá reakcia vaječníku, že má zmysel toto podstupovať, tak potom sa zostaví ten stimulačný protokol, ten sa vlastne predá pacientke spolu s stimulačnými liekmi.
a vysvetlí sa po používanie tých liekov. Ako už odznelo, vlastne vždy tá stimulácia začína od menštruačného krvácania a väčšinou tá stimulácia trvá 10-11 dní. Tie injekcie si pacientka pícha sama doma. Kam? Do brucha? Do brušnej steny, áno, do podkožia. Takže to sú veľmi tenké ihly, niečo ako na riedenie krvi alebo inzulín. Takými s tými tenkými ihlami sa to podáva. A ako som hovoril, 10-11 dní to trvá. Behom tej doby je potreba aspoň dvakrát prísť na kliniku, sa ukázať na ultrazvuku. My musíme monitorovať rast tých folikulov. Vždy to tam počítame spolu, ukazujeme, ako tie folikuly rastú, že v tých folikuloch to sú také malé čierne guľočky vidieť na ultrazvuku a v každej jednej tej guľočky môže byť to jedno vajíčko. Tým, že vajíčko je mikroskopické, tak my to nevidíme. My vidíme len to prostredie, ten folikul, v ktorom to vajíčko môže dozrávať. No a keď už sú tie folikuly dostatočne veľké, to už býva väčšinou okolo 12., 13., 14. deň toho cyklu, tak vtedy sa naplánuje odber vajíčok, ktorý prebieha v veľmi krátkej narkóze, v celkovej narkóze, je to tak na 5-10 minút a odoberú sa vlastne veľmi tenkou ihlou v narkóze tieto vajíčka. A už keď sa pacientka prebudí na izbe, tak už vlastne vtedy už vieme počet tých vajíčok, vieme aj presne aké percento alebo aký podiel z tých vajíčok sú tie zralé, kvalitné, vhodné v budúcnosti na oplodnenie a tie vajíčka sa zamrazia. Ešte predtým, než pacientka opustí tú kliniku, tak už sú vajíčka zamrazené. No každá klientka je iná určite, tak možno teda tých 10-11 dní neplatí vždy rovnako? Áno, ale väčšinou v rozpätí 9 až 12 sa vojdeme. Jo? Takže 90% pacientiek má odobraných tých vajíčok do toho 15. dňa cyklu. Potom, aby žena vedela vlastne, keď si pícha do brucha vlastne tie látky na to vlastne, aby teda spustil sa tam ten proces, tak vlastne ono vlastne prejde tými vyšetreniami predtým, aby sa zistilo, či je vôbec vhodná, či nie je alergická a tak ďalej, absolvuje u vás teda tie predoperačné, nazvime to, vyšetrenia. Pred stimuláciou a my si musíme vyšetriť tie vajčníky ultrazvukom, aby tam nebola nejaká cysta, aby tam nebola nejaká iná patologická odchylka, aby tá stimulácia opravdu viedla k tomu, že porastú folikuly a nie je niečo iné. Jo? Takže to vyšetrenie prebehne a potom vlastne aj my monitorujeme behom stimulácie tú pacientku a jej stav, aj obťaže, ak nejaké má, a aj vlastne rast tých folikulov. Ale 99% žien to absolvuje väčšinou zcela bez problémov, ale ako už to odznelo, tie vedľajší účinok tej stimulácie je ten, že vlastne tie hormonálne hladiny sa navýšia predčasne a každá žena prežíva to navýšenie tých hormonálnych hladín vo svojom tele inak. Niekto môže mať bolesti hlavy, migrény, niekto má nejaký diskomfort pod brúšku, niekto môže mať nejaké pnutie v prsníkoch, takže to je rôzne. Niekomu to ovlivňuje len náladu, niekto je z toho unavený, niekto je z toho šťastný. Takže to sú rôzne efekty, čo vlastne tie ženské hormóny, ten estrogen a progesteron vyvolávajú. A ináč aj ten hladina toho progesteronu tam je, takže ono to je tehotenský hormón. Niektoré ženy práve majú tehotenské symptómy pri tej stimulácii, ale väčšinou ja sa snažím to vysvetliť, takže to je stav ako pred menštruáciou. Premenštruačný syndrom alebo symptómy sú a to je vlastne moment, keď kulminujú tie hormóny v tele ženy v prirodzenom cykle a vlastne podobné môže byť aj behom tej stimulácii. Takže nerozprávame počas celého tohto vlastne obdobia, ktoré žena to realizuje, o nejakých rizikách. Hovoríme stále len o nejakých možno iných symptómoch, respektíve náznakov, že to každý inak prežíva. Nejaké rizika tam nie sú počas tohto obdobia spojené s niečím. Existujú objektívne rizika, ktoré môžu ženu ohroziť na živote. Ono tie hormóny tým, že vlastne sa zväčšia tie vajčníky, tak navýšia hladinu estrogénov. A estrogén ako taký môže laicky povedané trošku zahustiť krv. Takže ženy, ktoré treba majú výraznú nadváhu alebo sú fajčiarky, alebo mali v minulosti trombózu, emboliu, tak tie si ešte k tomu musia podávať injekcie na riedenie krvi. Ale ženy bežne nepotrebujú to, ak nemajú nejakú zatiaženú anamnézu, tak nepotrebujú na riedenie krvi nič. Takže toto je vlastne behom tej stimulácie a potom po odbere, to je tým, že to je chirurgický zákrok, tým, že to je v narkóze, tak tam sú tie všeobecné rizika. Po každej jednej narkóze alebo po každom chirurgickom zákroku môže byť nejaké riziko krvácania alebo infekcie, ale stáva sa to opravdu veľmi, veľmi zriedkavo. No Majka, ty si sa čoho najviac bala, keď si toto všetko celé prečítala? Bolo to možno práve pichanie si tých ihiel do brucha? Ja viem, že nie, lebo som nikdy stále vysvetlí nám to, že teda pichanie ihiel alebo niekto sa bojí narkózy. Čo teba možno na jednu stranu odrádzalo?
Neodrádzalo ma nič. Vôbec ničo si sa nebala. Úplne úprimne nebala som sa. Predtým som už bola na operáciách, viem, čo je to narkóza. Taktiež som si aj píchala na riedenie krvi, takže poznala som ten systém, ako si píchať do brucha tie tenké ihličky, takže nemyslím, že by som sa niečoho bála. Z čoho som mala mierne obavy, ako som už spomínala, tak bol iba ten počet tých vajíčok. Ale samotný výsledok. Samotný výsledok, toho som sa bála, ale inak absolútne ničoho. Celému Reprofitu verím, takže aj ten prístup bol taký, že som cítila, že im môžem dôverovať. Ty si mi hovorila ešte predtým, že tuším po tomto zákroku vlastne si ja išla na kávu, čiže som bola úplne v pohode. Ja viem, že som to robiť nemala, ale ja to som si to nemyslím tým, že si to nemala robiť, a teda, že som bola taká, že naozaj, no, že ja, ako by to nič nebolo. Ja som sa prebudila z narkózy, samozrejme ešte som ostala asi 2 alebo 3 hodiny na lôžku, pán doktor prišiel, neviem, čo mi rozprával, veľmi si to nepamätám, iba som si pamätala počet vajíčok, ale potom mi sestričky ešte doniesli nejaké čokoládky a pomaly som odchádzala. No a zrazu som bola hladná. Čiže toto by mal byť teda taký primeraný stav teda tej pacientky, keď sa zobudí, že v podstate mala by sa cítiť dobre, ako by, poviem, nič neabsolvovala, áno? Áno, po 2 hodinách. 2 hodiny musia ako zákona zostať po tej ambulantnej narkóze. Po 2 hodinách vyhodnotíme stav, kde pacientka nemá bolesti, cíti sa dobre, vie sa postaviť na nohy, tak vlastne väčšinou v doprovode by mala ísť rovno domov. Mala by ten deň zostať doma v posteli alebo na gauči, oddychovať, ležať, a až druhý deň by mala chodiť na kávu alebo na prechádzku. Takže tam je totiž tá narkóza, tá žena prichádza na kliniku nalačnou, nesmie jesť ani piť 8 hodín pred tým odberom, takže tam je to trošku záťaž na to telo, takže väčšinou tým, že nám opravdu doporučujeme, aby z kliniky išli rovno domov a ten deň, jeden deň si oddychli. Už viete asi, prečo som bola taká hladná, keďže som od polnoci nejedla. Obmedzilo ťa to nejako počas toho, ako si sa doma teda, si doma realizovala tú stimuláciu, napríklad, že si nejaký čas nemohla chodiť do roboty, cvičenie sme spomínali, že čo by možno mali brať klientky do úvahy? V ničom ma to neobmedzovalo, ja som dokonca normálne pracovala, dala som si voľno, tuším, že deň pred tou operáciou som nešla do práce. Posledné dni to bolo iba o tom, že som nemohla cvičiť. Už som mala aj tak problém trošku pobehnúť, nakoľko som cítila taký tlak v tej maternici. Takže to bolo to jediné. Inak som vôbec nejak nemusela meniť život. A ty si mi povedala vyslovene tak, že keď sme to teda pre Top Star točili, že som si vyskúšala falošné tehotenstvo. Áno, áno. Že tuším, tých kyslé chute fungovali? Či čo to bolo? Presne tak. Ja som bola naozaj veľmi rada, lebo takto. Pri tejto stimulácii hovorím za seba, ja som sa zavodnila. Nemám pocit, že by som pribrala, ale zavodnila som sa. Naozaj mi narastli aj prsia, takže mala som pocit, ako by som bola tehotná. Vôbec mi nechutilo sladké. Mala som stále iba chuť na balzamiko, kyslé uhorky, takže bola to taká zvláštna skúsenosť. Bohužiaľ, aj brúško? Aj brúško mi narastlo, ale bohužiaľ, potom po vybratí to brúško bolo dole a aj prsia. Takže za ako dlhý čas sa vlastne teda to telo tej žene už pôvodne vráti? Napríklad v Majkinom prípade teda to bolo to zavodnenie. Môžeme povedať tiež, čo to môže vyvolať u iných žien? Aké krátkodobé následky? A teda kedy sa úplne už to telo opäť dostane do tej svojej zóny? Je to typický ten efekt, to je ten progesteron. Hovoríme tomu odborne, že zadržuje vodu v tele, takže to robia tie tehotenské hormóny. Ale vlastne po tom odbere vajíčok, tá stimulácia nastavená tak, že už hneď po odbere tie hormonálne hladiny klesajú dole. Väčšinou do týždňa sa dostaví jednak menštruačné krvácania a jednak do týždňa už tie hormóny sú úplne preč z toho tela. Takže vlastne po nejakých 14 dňoch ten vaječník ani nevie, že bol stimulovaný. On tak veľmi rýchlo zregeneruje, tak veľmi rýchlo sa vráti do pôvodného stavu, že sú napríklad ženy, to je zase extrémny prípad, ale napríklad onkologické pacientky postupujú úplne to isté, keď im hrozí napríklad liečba, chemoterapie, že oni treba hneď idú za sebou, takže ten vaječník sa dá teoreticky stimulovať hneď ďalší mesiac, jo, keď je tam nejaký časový stres, typicky v onkologických prípadoch, tak tam sa môže ten vaječník stimulovať každý mesiac. Toto niekedy tie ženy musia postúpiť. Ale
odpoveď na otázku, do týždňa je to všetko vlastne v pôvodnom stave a do týždňa, do 10 dní tá žena alebo ten vaječník už nevie, že bol stimulovaný. Keď sa s tebou tiež iné médiá rozprávali, tak si povedal, že teda 2-3 roky posledné počúvaš to, že sa ťa pýtajú stále, kedy budeš mať dieťa a tak ďalej. A že ty si teda, chvála Bohu, ten prípad, že to s tebou nič nerobí. Nie. Ale sú ľudia alebo ženy možno, ktorým to teda ubližuje, alebo takže čo vlastne ako vnímaš ty teda tieto celkovo otázky a čo by si možno povedala ľuďom, že či to je podľa teba nevhodné sa pýtať, prípadne či to môže byť dôvod potom, prečo niekto aj takýto zákrok podstúpi skôr? Ja by som možno citovala Adelu Badašovú, ktorá na takúto otázku raz odpovedala, a vy viete, kedy zomriete? Mm-hmm. Takže asi doľko k tomu. A to je možno aj odpoveď tiež na otázku, ktorá tiež určite nevieš, že kedy tie vajíčka taktiež budeš chcieť použiť, ale napríklad toto sa spýtať môžem si tiež ten prípad, že za nejakú vekovú hranicu, že už máš ty napríklad niekde v hlave si povedať, že tam by som nešla, že už za každú cenu. Ja viem povedať s určitosťou iba to, čo cítim momentálne. Mm-hmm. Vôbec neviem, ako sa budem cítiť o pol roka, o rok, dokonca ani zajtra. Takže ono je ťažko odpovedať na takéto otázky. Takže asi by som sa k tomu nevyjadrovala. Mm-hmm. Ako je to, pán doktor, teda, keď sa budeme na ten prípad pozerať ďalej, že tá klientka sa teda rozhodne, potenciálne niekedy Majka v budúcnosti, čo ju čaká, keď sa rozhodne tie svoje vajíčka raz použiť? Tu sa musí určite dodať aj to, že časť tých žien sa nikdy nevráti pre tie vajíčka, pretože oni vlastne my tou stimuláciou zistím, že oni sú plodné, že majú dobré zásoby, že majú kvalitné vajíčka, takže môže sa stať, že za rok, za dva, za tri ona spontánne otehotní a vlastne tá poistka zostane u nás. Mm-hmm. Takže toto vlastne sa tie ženy vráti ako nám, až keď našli svojho partnera a sa snažili pôl roka, rok prirodzeným cestou otehotneť a keď až sa im vtedy nedarí, tak vtedy prídu pre tie vajíčka. A tam vlastne potreba už doraziť s partnerom. U partnera sa vyšetrí spermiogram a vlastne sa urobí prakticky umelé oplodnenie, čiže tie vajíčka sa rozmrazia, oplodnia sa partnerovými spermiami, vytvoria sa z toho tzv. Embria a potom tie embria sa postupne vkladajú do maternice. Mhm. Ja by som ešte možno k tomu dodala, že toto je pri mrazení vajíček, lebo mi to tak zarezonovalo v hlave, keď ste hovorili, že väčšina žien sa nevráti. Ja si myslím, že keď podstupujú IVF, tak po vybrati vajíčok teda sa pravdepodobne asi rovno oplodňujú, čiže ano. V podstate takéto prípady, aby som to ešte možno trošku dovysvetlila, že takéto prípady v podstate sa nemusia vrácať, pretože to absolvujú okamžite. Aby to potom možno tie ženy neodradilo v tom slova zmysle, že dám si to zamraziť a vlastne možno mi to ani netreba, možno sa k tomu nevrátim, takže ale mi to tak trošku zarezonovalo, takže jasne. Som to chcela doplniť. Dobre, a keď sa pozrieme ešte na toho partnera, keď ste spomenuli tiež, že je potrebné vyšetriť tie spermie a tak ďalej, do akej úlohy možno zohráva u neho, keď už sa aj o tom čase rozprávame, teda veličinu ten jeho čas, ten jeho vek? U chlapov je to veľmi nefér v tej prírode, u chlapov to klesá výrazne pomalšie. Odborné publikácie režia až od 50-ky, niektoré prísnež povedia, že od 45-ky, ale rozhodne od 50-ky vidíme až nejaký pomalý pokles kvality spermiogramu. Takže do 50-ky väčšinou u tých chlapov nie je problém s tým spermiogramom, ak tam nie je iná príčina. Ešte tiež správna otázka, že keď sa dajú niekto takto poistiť, ak by sa rozhodol potom tie vajíčka sa nevyužiť, tak sa peniaze nevracajú naspäť. To je tiež dôležité povedať, že to naozaj ako pri tom poistení funguje. Áno, áno. Takže tak dobrý, ja si myslím, že sme teda asi vyčerpali našu tému. Verím, že sme obsiahli všetko, čo sme mali. A ja nechám teda slovo možno ešte na záver vám, čo by ste povedali, že také markantné si odniesť z tohto rozhovoru, aby určite ženy na to mysleli. Možno stretávať sa s tým, že aby sa nenechali odradiť od tých svojich partnerov. Častokrát to nechcú tí muži. Áno, je to tak. Dokonca to aj výskumy ukazujú, že koľkokrát v tom páru má chlap to posledné slovo, či sa bude zakladať alebo nebude zakladať rodina. Ja by som možno na záver chcel len toľko povedať, že na západe veľmi dobre fungujú už roky tzv. Prekoncepčná edukácia. To je vlastne proces, kde vlastne už od mladého veku tie ženy, aj deti alebo ženy a muži vedia, že vekom tá plodnosť klesá. A že oni vedia už cieľenie tak si plánovať, ak sa dá podať ten život, že vlastne kariéru a tak ďalej si napláňa tak, že vie pri tom, že vlastne tá plodnosť bude klesať. Mm-hmm. Takže ona vie urobiť aktívne rozhodnutia. Ono najhoršie je natrafiť, alebo najhoršie je, keď niekto v ambulancii mu povie, ale to mi nikto nepovedal, pán doktor, že tá moja plodnosť klesá vekom. To som ja nikdy nepočula. Tak toto je presne, myslím, že najväčší zmysel toho, že sa o tom rozprávame, aby ženy vedeli, že musia vlastne
po tej 30-ke alebo už najneskôršie po tej 35-ke aktívne pristupovať k tomu a premýšľať nad tým. Budem chcieť mať deti do budúcna, nebudem chcieť mať a urobiť nejaké informované rozhodnutie alebo aktívne sa tomu venovať. Jo. Čiže tie informácie máte pocit, že chýbajú? Áno, áno, áno. A to v povedomí, že vlastne tá plodnosť klesá vekom. Mm-hmm. To je taková najpodstatnejšia informácia, že opravdu po tej 35-ke už rapidne môže klesať tá plodnosť u tej ženy. Takže opravdu je potreba každý rok tak nejak aktívne využiť tomu, ak chce do budúcna mať deti, musí sa žena nad tým zamyslieť, čo ona vlastne chce, alebo ako plánuje svoju rodinu alebo tehotenstvo. Tak ďakujem za vaše slova. Majka, ty možno teda neľutuješ, to je asi zbytočná otázka, ale odpovieš mi na ňu. A možno, čo by si ty ženám, rodinám, potenciálnym párom odkázala, že teda prečo do toho ísť, neísť? Možno sa trošku vrátim späť k sebe. Podľa mňa najdôležitejšie zo všetkého mať informáciu, ako na tom sú moje vajíčka alebo vajíčka inej ženy. Toto je pre mňa tá najdôležitejšia informácia, lebo ak by som možno v 30-ke alebo ja neviem v 25-ke prišla, dala si zobrať krv, vždy si to milím, je to AMH alebo AMH, OK. Dala si zmerať ten AMH hormón a zistila by som, že je to v poriadku, tak by som to možno až tak neriešila. Keby som v 25-ke zistila, že ten AMH mám naozaj veľmi nízky, tak by som to aktívne riešila. Mm-hmm. Čiže za mňa je absolútne najdôležitejšie zo všetkého ísť si dať skontrolovať a zistiť, ako na tom sme, čo sa týka vlastne našich vajíčok. Tak ja ti aj ďakujem aj tebe za úprimnosť a teda prajem veľa detí v budúcnosti. Jedno, maximálne. Dobre. V akom prípade by ste mali nechať ženy zmraziť svoje vajíčka? O celom tomto procese som sa rozprávala s doktorom Tomášom Bagovcim a jeho klientkou, moderátorkou Máriou Zelinovou.